Pozdravujem vás s novým videoreceptom, ktorý je zároveň začiatkom mojej novej spolupráce, a síce s kuchyňou Lidla, z čoho mám obrovskú radosť, aj preto som na úvod zvolil recept, ktorý mám takisto veľmi rád, a volá sa hubové krokety. Hubové krokety, ktoré sú pečené v rúre, takže žiadne vyprážanie, a zároveň ich môžete použiť ako fašírku, ako falafel, alebo ako hubové guľôčky do rôznych omáčok alebo k cestovinám. Aj preto som im dal taký všeobjímajúci univerzálny názov hubové krokety. Poďme na to. Začneme s miešaním všetkých sypkých korenín, celkom presne rastcu, usušený tymián, soľ a štipku čierneho korenia spojíme drvením v mažiari. Stačí rozdrviť väčšie kusy, keďže zmes nakoniec ešte vložíme do mixéra, ktorý najskôr naplníme očistenými a rozštvrtenými hubami, v tomto prípade sú to šampiňony, dvomi strúčikmi cesnaku, pridáme hrst petržlenovej vňate a spomínané rozdrvené koreniny. Mixujeme nárazovo, aby sme dosiahli drť, nie kašu, prípadne pomôže, ak mixer zastavíme a všetko ručne premiešame. V hlbšej panvici rozohrajeme olivový olej a opekáme na ňom pokrajanú červenú cibuľu, až kým nezačne celkom tmavnúť, v priemere to môže trvať 9 až 10 minút, skrátka aby to vyzeralo nejako takto. Na minimálnom plameni potom k cibuli primiešame mletú červenú papriku, ak máte údenú, tak to je super. Krátko na to pridáme aj pripravenú hubovú zmes a restujeme ďalších 5 až 7 minút. Potom pridáme sojovú omáčku a po 3 minútach všetko premiestnime do hlbšej nádoby a necháme vychladnúť. Rúru predhrajeme na 200 stupňov, do vychladnutej zmesi dôkladne zapracujeme vajcia a strúhanku. Navlhčenými rukami alebo zmrzlinovou naberačkou tvarujeme krokety, ktoré uložíme na plech s papierom na pečenie a vložíme na 35 minút do rúry. Pred záverom pečenia použijeme na ďalších 5 minút ešte grilovací režim pri teplote 240 stupňov, vďaka čomu si krokety vytvoria chrumkavejšiu kôrku, a podávame s chlebom, humusom, pečivom, šalátom. Kombinácie a suroviny môžete použiť takmer akékoľvek. Hubové krokety sú v tomto smere veľmi univerzálne a pritom svojou výraznou chuťou vôbec nezaniknú. Skúste ich napríklad pridať k cestovinám s paradajkovou omáčkou, to je moja obľúbená verzia. Všetky suroviny k tomuto receptu a jeho písaný postup nájdete priamo pod týmto videom a ja sa teším už na budúce. Nebuďte konzervy, treba si variť, a ja vám varím, takže dobrú chuť a čau.